Priatelia, vítam vás, mám po tréningu, dnes som s môjim Dávidkom, statočným borcom. Rozhodol som sa, že vám na môj YouTube začnem nosiť, alebo vymyslel som si koncept, ktorý sa bude volať Škola MMA s Pirátom. Dneska bude mať prvý diel a dnes vám ukážem, ako nasadiť z chrbta armbar. Takže poďme na to. Začneme túto techniku robiť normálne z chrbta pekne, jak ja budem ležať na chrbte. Dávidko bude chcieť rozbehnúť svoje nebezpečné ground and pound, ktoré má veľmi v krvi. Mocné, vidíte, tie trapezy tomu nasvedčujú. Takže budem ho musieť držať pekne natesno pri sebe a tam sa budem snažiť ho ukončiť armbar, aby sa klepal jak ryba na suchu. Musím nájsť svého... Dávidko už zasadol, pevný je, ťažisko, zadok sedí na tých petkách, tu má ručičky pekne hore, lebo tu sa presne dá páčiť, ale však je tu sa poďme na prosia. Tak, teraz mojou úlohou je zovrete kolena k sebe, ťahať ho k sebe, aby nemal... Čo? Aby si nemal? Aby si nemal... Aby ja nemal možnosť udierať, aby som mal natesno. No, ale teraz ja budem veľký špekulant a začnem túto ruku mu pekne púšťať a túto ručičku, tento lakec zakotvím úplne, keby že chcem sebe do rebier ho zatlačiť. Teraz Dávidko sa bude natiahovať s touto rukou, že ma ide udrieť pekne a ja si spravím pozíciu, že dám si petičku na bedro, táto ruka pôjde pod kolienko a vyvrtnem sa celý o 90 stupňov. Keď som v tejto pozícii, zatlačím nohami dopredu, kde svojho supera prevalím, utesním, ťahám tým, že moje bedro, alebo moje lopatky idú na zem a moje bedro smeruje vlastne ten pohyb hore. Čiže zakotvím, palec musí byť smerom do stropu a paleček hore. Mamaš. Takže ešte z tohto náhľadu, ešte raz si zopakujeme. Zajistím si túto jednu ruku, lakeť je úplne dole, aby si Dávidko nevedel vyťahnuť, aj keď chce pod skús vyťahnuť. Vidíš, držím si to. A toto, ináč, keď začne super ťahať tú ruku, sa dá dobre využiť. Poď, začni ju ťahať, čo najviac chceš. Hop, poď tam urobí ten priestor a už si to. Hop. Fucking guy. Klebe bude zapnúť. Tak, tu. Takže sme dole v tom garde. Super, tesno ho mám, navzajeného. Tá ruka. Lake dole, Dávidko sa snaží vytiahnuť, nejde, mám to natesno, super. Teraz ide udierať druhou. Ja ten jeden úder obetujem, ale hneď aj dopadne. Moja pravá ruka ide pod jeho stehno. Vytáčam sa hneď o 90 stupňov a iba prehádzujem nožičku. Hop, v tomto. Môžem to armbar ukončovať tak, že palec je smerom vlastne súčasne môjho tela, jak by som povedal, a iba zdvíham bedro. Alebo istejšie, zase si to zachytím tým lakťom dole, aby som mi tú ruku nevytiahol, zatlačím stehnami vlastne od neho a teraz tlačím tie stehna, môžem si tam spojiť ruky. Veľmi dôležitá vec ešte, kde sa robí chyba, že super ľudia, aj keď som robil súkromky, si vedia tú ruku dobre zaistiť všetko, ale robia chybu v tom, že zabúdajú tú ruku späť pod to a potom nevytáčajú to bedro, že nerobia ten pohyb tento, že tak otočia tých 90 stupňov, hej, že my sme vlastne v rovine, ale tým, že keď sme natočili ten armbar, ja potrebujem sa s tým telom dostať do takého T-čka, hej, tuto, hop, aby som na tú nožičku ľahko dostal. Veľa ľudí ale robí tú chybu, že buď zabudne tú ruku, ktorá k tomu dosť pomôže, že to telo sa vytočí, ale robia to tak, že z tohto, že to ani mne nepôjde, že chcú tú ruku vlastne, vidíš, že ju tam chcú vlastne takto nejak dať a takto sa dávajú. Počkaj môj, daj sa pohľadne takto a takto a chcú sa nejak takto to iba vytočiť, ale tam tá páka pôjde ťažko, hej. Čiže ja potrebujem toto pekne, aj bez tej ruky to ide samozrejme, že si pripravím tú nožičku a ten pohyb tým bedrom spravím aj bez toho, aby som išiel pod tú nohu, ale tá ruka je super pomôcka, že mi pomôže sa zaistiť a som tam v sekunde, hej, hop, som tam hneď
ale samozrejme nadrilovaní, naskilovaní chalani vedia aj tlačiť ešte hlavu do toho, jak ja, takto si to vedia pomôcť tým a vedia potom aj túto ruku zobrať a tlačiť druhý, ale to už zase v ďalších častiach. Takže to len toľko, malá chybička sa tam môže takáto udiať, kebyže vám to nie je, na to dávajte pozor, treba sa s tým bedrom pekne 90 stupňov vytočiť a pekne to tam zapadne a budeš tlačiť ruky, jak nazlostený tiger. Prvá technika v škole Piráta MMA je za nami. Napíšte do komentu, ako sa vám páčilo. Po prípade, či by ste chceli nejakú techniku, ktorá vám není jasná, môžem sa k nej dostať. Ďakujem svojmu partiakovi Dávidkovi za figuránstvo. Vidíme sa v ďalšej časti. Ahoj.